Zdravím vás všetkých. Volám sa Snežana Lendel, na mojom kanáli budem postupne zdieľať veľa užitočných informácií o zdraví. Obnovovaniu, udržiavaniu a zlepšovaniu zdravia sa venujem už 5 rokov. Dnes sa chcem s vami podeliť o veľmi cenné informácie, ktoré sú na nezaplatenie. Ide o informácie, ktoré vám môžu zlepšiť váš stav, vaše zdravie a pomôžu vám dosiahnuť úplne novú úroveň zdravia a života. Ak si z tohto videa zoberiete aspoň 50% z toho, môžete žiť o 5-10 rokov viacej. Aj keď dnes máme pomenované určité stavy, diagnózy, to neznamená, že nemôžeme si trvalo udržiavať zdravie a získať späť energiu a chuť do života. Ak plánujete žiť aktívne, žiť dlhšie, tak počúvajte a sledujte tieto informácie až do konca. Určite sú pre vás, aby ste boli zdraví. Táto informácia sa nazýva koncepcia zdravia, to znamená komplexný a holistický prístup k zdraviu. Mimochodom, zdravie nie je záležitosť návštevy lekára ani lekárne. Zdravie je každodenná činnosť zameraná na udržanie si zdravia. Potrebujeme vedieť, čo naše telo potrebuje, z čoho sa skladáme, aby sme poznali návod pre svoje telo. A teda poďme si v krátkosti prejsť, čo je človek, z čoho pozostáva. Túto informáciu nám mali povedať asi ešte na strednej škole. Všetci ľudia sa skladajú z 12 systémov. Systémy pozostávajú z orgánov. Orgány sa skladajú z tkaniva a tkaniva sa skladajú z buniek. Čiže na základe toho môžeme povedať, že my ľudia sa skladáme z buniek. A kvalita týchto buniek bude závisieť od toho, koľko výživy má. Keďže kvalita jedla sa každým rokom zhoršuje a telo čoraz viac nedostáva to, čo potrebuje. Podľa toho sa bunka rodí defektná a dochádza k deštrukcii na bunkovej úrovni tela. Preto v budúcnosti vidíme diagnózy a spravidla, ak máme problém so srdcom, ideme ku kardiologovi. Ak zrak sa nám zhoršil, chodíme k oftalmologovi, teda k špecialistovi. Že napríklad prídete k lekárovi, poviete, bolí ma hlava. Získaš tabletku od bolesti hlavy. Bolí ma žalúdok. Potrebujete tabletku na žalúdok. Čo sa týka srdca, chceme alebo nechceme, každý tretí alebo štvrtý človek na svete zomrie buď na mozgovú príhodu alebo na infarkt. Toto je oficiálna štatistika a tradičná medicína sa ňou zaoberá na úrovni orgánov. V tradičnej medicíne to znamená, že ona odstraňuje symptómy, odstraňuje dôsledok, ale nikdy sa nebude zaoberať príčinou týchto chorôb. A navrhujem riešiť príčinu na bunkovej úrovni. Tiež bunka potrebuje vodu a bunku je potrebné krmiť každý jeden deň. A my v Coral Clube učíme ľudí starať sa o našu bunku. A teraz vám poviem, čo potrebujeme na krmenie našej bunky. A čo to vôbec znamená krmiť našu bunku. V škole nás totižto učili, že v tele máme obrovské množstvo buniek. Sú ich miliardy. Každý deň sa rodia a umierajú a každý by to mal pochopiť. Ale máme skvelé správy. Každý bude mať nové telo za 3-4 roky, dokonca aj nové kosti za 7 rokov. Ale je tu jedna veľmi veľká otázka. Čo vaša bunka príjmala za posledných 3-4 roky? Naša bunka nie je boršť, zemiakový šalát, šíšky, cestoviny, zemiaky, sladké. Ona sa živí aminokyselinami, vitamínmi, minerálmi, enzymami a polynenasýtenými mastnými kyselinami. Niekto povie, že veď to mám z bežného jedla. V skutočnosti je to všetko veľká mylná predstava. Prvé, pri dlhom várení, dúsení a vypražaní jedla pravdepodobne 60% vitamínov jednoducho zmizne a po druhé jedlo, ktoré bolo predtým a toto dnešné jedlo je teraz jednoducho zbavené skoro všetkých užitočných mikroelementov. Ale aj keď jete tú najprirodzenejšiu potravu, ktorá sa pestuje na dedinách, kde nie sú továrne, prostredie je vynikajúce, dostanete potrebné vitamíny a minerály. Ale aby sa to všetko dostalo do bunky, potrebujete na to vodu. Či chceme, či nechceme, my sme na 70% voda a teda 70% nášho zdravia závisí od kvality vody, ktorú pijeme. Voda má dva parametre, čiže kvantitu a kvalitu. Je dôležité vedieť o množstve. To je približne 30-40 ml na 1 kg telesnej hmotnosti, čiže vezmite si svoju váhu, vynásobte a získajte množstvo vody pre vás potrebné. Môžem povedať, že ak človek váži približne 70-80 kg, tak to je minimálne 2,5 litra vody denne. Druhý parameter je kvalita. Teda je veľa spôsobov, ako sa dá zistiť kvalita. Ja vám poviem o troch. Prvý parameter je, voda má byť štrukturovaná. Druhý,
či je živá voda alebo mŕtva voda. Existuje taký prístroj, ktorý to meria. Voda, ktorá je s plusom, nám berie energiu, voda, ktorá je s minusom, nám naopak dáva energiu. Tretí parameter je pH, čo je acidobazická rovnováha v organizme. Všetko v živote je buď kyselina alebo zásada. Napríklad kyselinotvorné potraviny, ktoré sú zároveň aj zápalotvorné, sú napríklad cestoviny, pečivo z bielej múky, koláče, zbytočné sladkosti, kofeín, cukor a tak ďalej. Takže všetko, čo ľudia majú najviac radi. Ešte v roku 1932 dostal nemecký vedec Nobelovú cenu, volá sa Otto Warburg, pretože dokázal, že na úrovniach zásaditého prostredia sa nevyvíjajú rakovinové bunky a nevyvíjajú sa ani baktérie, vírusy a parazity. Teda inými slovami ponúkam vám veľmi jednoduchý spôsob, ako si zachovať a posilniť svoje zdravie. Za prvé, je potrebné odstraniť väčšie trvanlivé jedla a nápoje alebo obmedziť na minimum zo svojho jedálnička. Hovorím napríklad o sladkých mučných jedlách a s konzervantami, rôznych cukrovinkách, nápojoch ako cola, Fanta, Sprite, energetiaky a podobne. Všetky tieto produkty znižujú našu imunitu, sú pre naše telo jed, všetko je prekyslené. Za druhé, je potrebné vytvoriť a obnoviť vodný balans. Každý musí vypiť svoje vlastné množstvo vody denne. Musíte pochopiť, že všetky absolútne procesy vo vnútri tela, metabolické procesy, prebiehajú až vo vodnom prostredí. Za tretie, naše telo dostalo vodu, telo potrebuje pravidelne sa čistiť, aspoň 2-krát do roka. Tak poďme si povedať, teda čo treba vyčistiť. Samozrejme sú to naše čreva. Chcete alebo nie, všetci jeme rôzne jedlá, pijeme vodu, rôzne nápoje, a preto máme v sebe toxíny a odpad, ktorý treba odstrániť. Pretože ak to neurobíte, všetko sa vo vnútri nahromadí a bude to potom u ľudí spôsobovať problémy, ako je zápcha, krvný tlak, bolesti hlavy a iné problémy. Za druhé je čistenie od parazitov, tiež aspoň 2-krát do roka. A po štvrté, toto je najdôležitejší bod, je to zvyšných 60% vášho zdravia. Kód bunky dávať každý deň, čiže jesť prevažne aminokyseliny, vitamíny, minerály, enzymy a polynenasýtené mastné kyseliny. Prečo je toto potrebné všetko? Aby bunka porodila zdravú bunku a z toho, aby sa vybudovali nové zdravé tkaniva, potom by sa vybudovali nové zdravé orgány a potom by bol zdravý človek. A opäť, či chcete alebo nie, každý ich má. A treba vytvárať také podmienky vo vnútri tela, aby z vás vyšli von. Opustili vaše telo. Práve tieto dva druhy čistenia odstraňujú asi 40% choroby. Viete prečo? Pretože vychádzajú hlieny, toxíny a odpad, ktoré narúšajú normálne fungovanie celého tela a tým pádom narúšajú našu imunitu. A teraz si položíte otázku. Kde toto všetko mám zobrať? Kde môžeme získať vodu, ktorá bude štrukturovaná, živá a naplní naše telo? Kde môžem získať takéto detoxikačné programy a kde získať vitamíny, minerály, aminokyseliny a enzymy na každý deň? Našťastie ja som našla takúto firmu, ktorá toto všetko má. Už naozaj stovky, tisícky, aj viac ľudí po celom svete si predĺžuje život, získava energiu a zlepšuje svoje zdravie. Ak máte záujem o viac informácií, prosím napíšte mi do komentárov. V popise tohto videa sú všetky moje kontaktné údaje. Rada sa s vami o informácie podelím. Máme podpornú skupinu, je tu skupina o zdravej výžive, kde ľudia dosahujú super výsledky, kde získajú veľa užitočných informácií k téme trvalého zdravia. Tak koho to z vás zaujíma, a tiež sa prihláste na odber a lajkujte toto video. A teraz vám predstavím svoje vlastné výsledky. Predtým, ako som začala riešiť vôbec zdravý životný štýl, zaoberať sa svojim zdravím ako takým, pozerať sa na to, čo jem, mala som 17 kg nadvahu, rokmi problémy s kožou, akné vo veľmi ťažkej forme, málo energie, ženské problémy, problémy s trávením a mnohé ďalšie. Odkedy som nastavila správne svoj jedálniček, naozaj sa to stalo môjim životným štýlom, bez extrémnych diét a zásahov, bez liekov som dokázala vyriešiť takmer všetky svoje zdravotné problémy, ktoré som mala. Začala som sa správne stravovať, nastavila som si systém, ktorým fungujem už viac ako 5 rokov a mám zdravie pod kontrolou a aj svoju váhu mám takisto pod kontrolou.